Juhalka, prosím ťa, nevymýšľaj. O 10 minút máme pacientky obvinené na ultrasku. Stíhame to. Norona. Počkaj. Juhalka. Haló. Milé dámy a milí páni, mám pre vás dôležitú otázku. Pýtam sa, čo je podľa vás najdôležitejšia vec na tomto svete? Zdravie. Prachy. Ale keď poviem lásku, zleziete. Výborne, lásku. Každý z nás túži po svojej životnej láske. Hľadá svoju lásku a keď ju konečne nájde, zistí, že možno sa ocitol v nefunkčnom vzťahu. Pretože taká je realita však. A keď sa objaví Jakub Zima napríklad, hrdina, ktorý sa rozhodne postaviť za ženu, ktorú miluje a vyslobodiť ju práve z takého vzťahu, tak na neho všetci ukazujete prštekom. A prečo? Lebo vám ide o vaše teplé miestečko však. Na vás mám vanina, doktora Zimu a doktorku Rakovskú. Okamžite to zmaž! A toto drzé decko si upracte. Neviem, či se duchomu patrí, ale odvory zakladať u mňa nebude. A toto si všetci zapíšte za uši. Všetko, čo sa stane v tejto nemocnici, ostane v tejto nemocnici. Inak vás všetkých do jedného prepustím. A bez odstupného. Rozumeli ste? Rozchod. No čo čumíte? Rozchod. I'm a rebel and I love it.